Aj keď sa opäť schladilo, jar je už nezadržateľne tu. V záhradkách a na lúkach rozkvitajú prvé kvety, no jeden z nich je aj symbolom niečoho iného ako len jari. A už aj malé deti vedia, čo to znamená, keď sa raz ročne objaví na ulici stánok s malými žltými narcismi. Tento deň je deň narcisov a to nie je ten stánok, preto lebo sem chodia ľudia, dávajú peniažky pre chorých ľudí. Prišla som sem na dať peniažky chorým ľuďom, ktorí dostali rakovinu. Aby sme my sem dali peniažky, aby sme uspeli pre ľudí, aby nezomreli starí, tí, čo sú už nemocníci. Aj v Žarnovici už tradične vyrástol na námestí stan s jediným stanovišťom tohtoročného Dňa narcisov. Je to poradí už 21. ročník celoslovenskej verejnoprostnečnej zbierky. V Žarnovici sa do neho zapájame už po 19. krát. Žiaľ, je taká skutočnosť, že 18 krát sa vlastne od začiatku zbierky Žarnovici sa aktívne zúčastňoval ako dobrovoľník pri príprave, pri samotnej zbierke. Peter Čekme, ktorý žiaľ dnes už bol pochovaný, takže to je taká nepríjemná udalosť. Tohtoročný deň narcisov si myslím, že nebol veľmi dobrý termín vybraný, pretože je to jednak v čase, keď ešte sú nie výplaty, týždeň pred Veľkou nocou, čo teda svedčí asi aj o účasti, aj o celkovej výške zbierky. A keď sme minulý rok sumou vyše 3400 eur vytvorili nový rekord, tak tento rok predpokladám, že to môže byť nejaké 3 štvrtiny, takže až tu vyzbierame nejakých 2400 eur, tak budeme veľmi radi. K nižšej sume prispelo aj to, že tohto roku sa po prvýkrát oddelil Župkov a v miestnej škole si zriadili oficiálne stanovisko sami. Mali sme dve skupiny detí, jedna skupina bola v škole, druhá skupina sa pohybovala po obci. Myslím si, že gros sa vyzbieralo práve v škole, pretože deti už čakali ráno, už prichádzali na to zberné miesto a sami teda ponúkali, že prišli sme dať tým ľuďom, čo sú chorí. Nakoniec sa v Žarnovici na jedinom stanovišti vyzbieralo 2813 eur aj 5 centov, čo je síce o 530 eur aj 12 centov menej ako v minulom roku, ale je to zároveň štvrtý najlepší výsledok za celú históriu 19. ročníkov v Žarnovici. Pozitívna je aj skutočnosť, že i keď oproti minulému roku bol síce asi o 400 menší počet darcov, podľa počtu odovzdaných narcisov to bolo v minulom roku 1800, jednotliví darcovia boli v tomto roku pravdepodobnejšie o to štedrejší.